Obleky a šaty vymenili za tradičnejší odev. Na hrušovskom plese sa hostia zabávali výlučne v krojoch. Ukázali tak, že na ľudové tradície nezabúdajú a navyše dámy nemuseli ani dlho vyberať honosné roby. Kroje, kde sa len pozriete. Ak by si ho na seba niekto neobliekol, dovnútra by ho nepustili. Nikto tu nie je bez kroja. Aj vy ste v kroji už zaodetí. Perfektné, nálada je veľmi dobrá, radi sa zabávajú a však to vidno aj teraz na tej atmosfére. Okrem krojov z blízkeho okolia sme objavili aj tie z iných kútov Slovenska. Vy máte tiež na sebe kroj? Áno, to je nadľadský svadobný alebo sviatočný kroj. Ja mám z Polusia, Horná Nitra, a to moja pani má čičmiansky. Aký kroj to máte na sebe? No mala by to byť Veľká Maňa, okres Nové Zámky. Hudba na ľudovú nôtu ťahala do tanca ľudí každého veku. Sprvu to bolo tak, že mi tak hrali krásne nožičky, že nikto, tak som dobre tancovala. Ale teraz už som staršia, tak sa pozerám, ale za to si ešte zatancujem aj 2 tance. Si tu prvýkrát? Áno. Budeš tancovať až do rána? Nie. Ticho neostalo ani na chvíľu. Chlapi chytili harmoniky a husle a počas prestávky v sále začala zábava na chodbe. Si uctíme nejaké svoje dejiny vlastné, slovenské a je to veľmi pekné. Hlavne keď tu stretnem toľko mladých ľudí a vidím, že sa všetci zabávajú a majú to veľmi radi. Záujem o folklórny ples neustále rastie. Organizátori tak už teraz vedia, že týmto ročníkom sa to nekončí. Z Hrušova Michal Mazur, televízia Markíza.